Nedávaj. Keď to dáme dole. To už treba rozbiť len. Hej, blbá. Vravíme, Hlavica, ty prečo ona nie, ona tam stojí, koká. To si dodrbal. To už také nebude nikdy. Jednu treba natlačiť, nech ostatní prídu. To nedáš. Otvorte dvere a hoďte sa do toho a hotovo. Neplieskaj sa do toho. Natáčaj, natáčaj. Čo chceš vidieť? Kamarát, ja skoro tu zobral. Teraz to treba. Ty sa niekto predstav. Ale čo si tu teraz si príde tiež?